Dobrý deň, servus, ahojte. Skoto zás víta v dnešný nádherný večer pri 10. Dobrý deň, servus, ahojte. Skoto zás dnešný nádherný a krásny večer víta pri 9. parte hororovej hry s názvom Outlast. Minulý part sa skončil strašne. Sumo zomrel. A to je to utekol Redder. Boli, si tam. Sú mal krv, fuj. Ó, to vyzerá tak romanticky, no. Teraz ja raz neviem, kde mám ísť. Ty brďo. Dal som si tiež teraz trochu dlhšiu pauzu. Ó. Fuj, to nie je vidieť. Dlhšiu pauzu. To sa je, to som krv. 4 hodiny, to už by som aj zabrieš. Domov asi. Čo je v hlase? Toto bolo zavreté, nie? I know. I am supposed to be dead. No such luck. I am older than sin, but somehow the only one left. Because of Billy. He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me. Ah, on myslí, že je Billy. To je Volrader. Myslí, že on je jeho otca. Neviem. It warns of a nanohazard. Microscopic machines. Technology we have had for decades, but never mastered. Kirchhoff discovered in my research a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body. It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives. Musím ho zabiť. You must kill him. Ty ho stvoriš, ja ho mám zabiť. Maj sa. Kup si. Kup si. Mám ho nájsť? Ty si retardovaný chlapec. Úplne škodný. Hlavne ja bola to. Výborné, ešte zavrám. Dobre, spomíme, kde je laborka. Zapamätajte si, prichoďte tam, odkiaľ prišiel. No. Ako poznám Outlast, blíži sa na hanečka. Jump! Ja som nezabudol, ak sa skáče. Aha, uviel. Čo narobíme? Nezbacha, volí, nebuď tu. Čo byli? Volrejme. No, tam sa ešte nejak, čo je? A kde je teda hlavná bodka? Aha, exit. Takže tam bol východ. Dobre, vyhnul som aj príklad, ktorý tam nebol prišiel, som teraz vlastne zistil. Nevadí, to krásne súdy s dusíkom. Mine Laboratory. OK, idem hľadať. Haló, Mine Laboratory. Mám radšej, keď sa otvorím dvere. Opriem mám šťastie do nich nabúram. Aha, sem. Nové prostredie. Nemáte niekto nejakú... Tu niekto?
Tu niekto bol? Aha. A tu je čo? Hej, všetky dvere si otváram, lebo mám strach z tej veci a po tom, čo som videl, čo dokáže chlape. Po tom, čo som videl, čo dokáže Wall Rider, nemám akosi chuť počkať na ňa. A tu je čo? Zachodí! Neobudane. Nebuď tu. O, sorry. Dobre. Aha. Kamera. To je... To je dobré, kamera, tačka. No, asi to nie je vôbec vtipné, ale ja sa bojím. Fakt ja sa bojím. Nie. Naháňa ma! Billy, stoj, je to blbosť, je to, nenaháňa ma. Ale základ stojí, bežte tam, odkiaľ prišiel. Nejdem sa obzerať, tak sorry, ale nejdem sa obzerať. A teraz ka. Dajme tomu. To čo je? On je za mnou, no aj sa mi tu zamlieva, ty kokos. Asi hore, fakt netuším, kaď mám ísť. Ale zatiaľ sa to obežať, takže bežím. On je za mnou. Mám pocit, že on teda nedržia. Dobre, či pustí ma, on sa... Fúj, zase. Je tu púšťajú plyn. Pustí ma. On je za mnou. Dobre, či mám stále pocit, že je za mnou. Á, už nie. Ale... Life support, no, čo to je? Tu tak spisy. Fuj ty kokos. Ty, to je telo. Ha! Gej! Ja, to je ten debilný vec, čo sme pozerali v tej onom. A to je krv. Čau chlape. Čo ty tu hodíš? Počkaj, toho zmažte svieteľ, isto. Ty uprdia. Tak klidky na ľudí normálne. Keby tam normálne ľudí mali a niečo ich žralo. On zabíjal. Si to predstavte, to je brutálne. Ale zaujímavé, či to je ľad, či to je... No, tieto dvere nemám rád. Posledný, keď som jeho tvoril, tam bol suma. Tváža nemalo brata, alebo sestru. Pokladá sa to. Čo má chod bežať? Ojak ty vyské, to je vaku. Mám tady, kde sa dá jesť? Aha, jasné, myslel som si. Krásny areál, hneď to sa krásne vlní. To sa dá niečo robiť? Password, no jasné. Odkiaľ máme asi jeden password. A je to? A tam sme si neodlučili, či? Počkať. Aha, svieti to. Takže sme dobré. No, a tak. Sabot generant. Bež.
Kutinky, kutinky, hej, tups, tups. Ja sa chcem snažiť uklidňovať, akože sám seba, hej, rozumiem. Teraz čo? Teraz hrozne neviem, čo mám robiť. Tam som bol, tu je stále ten opušťak. Kde ide za mnou? Nejde, kašľame. Ide. Dobre. Tak tam sme boli, tam sa nedalo robiť nič, tak ideme skúsiť sem. A tu sú schody. Chce na niečo robiť na to stočenie? A toto blíka, aha. Aspoň, že to blíka na hora. Ja by som to tak nebude. Beži. A ide za mnou? Ty kokos, ide. A teraz kolo. Teraz kam? Ty prvie. Beš. On sa tam normálne stojí, chápete? A ako vyčiel za mnou? Ako sa tam mohol objaviť? To sú chyby, hraj toto. Týchto sem, cez toto neprejde. To sem plín. Môj nervy, ja som plínom. Pusti ma. Dobre, typujem, že ja hovorím, že nie. Dúfam, že dole pod chvíľami bola baterka, dúfam, či sú zbyt. Teda koľko sa teraz čo? Sú tam nič, či? Počítaš, že tam password, tu nič. Chýbe skúsiť sem, tu čo? Á, alebo už je tu blíka. Nejaká elektrina. Čo sa stalo? U nás cez tento plyn ale nemôže ísť. Už druhýkrát nás to zachránilo. Aha, na druhej strane ale nie, že? Si robíte srandu, to tam mám ísť akože... Na čo si prebijem? To tam mám ísť k nemu, hej? Dúfam, že sa na ňom v ceste, o to bude prúsať. Tu sme boli akože zamknutí, uzavretí, uzatvorení. To čo? Ty, tak to mám isto všetko dolamané. Ty kokos. Aspoň, že nám ušetril tie schody. Ty, ale všetko nás tam nejak zdrapil. Všetko. Ty, poď, ide za nami. Teraz čo? Ja neviem, už ja si k tomu hlavnému mám tú veľkej kúli v strede. Ale ja neviem, čo mám robiť. Ide za nami? Ide, poverte, ako sa prvým slovo. Ale ja neviem, čo mám robiť. Aha, to všetko? Varním, ako varním. Áno, natočíme si to, prečo nie? Môj, veď nerobili! Au! Ty kokos, tak to... To prčí, zrýchlo stávaj! Ser na klonu rozhovoru! Je! Čo? Niečo nám robí, ale ja neviem čo, ale okry... Čo z... Ty kokos. Ja som nejak teraz roztrasený, čože? A zoberi kameru. No čo ti tá kamera, dala ti frajerka, alebo čože sa o ňu stará, že... Get out? Počkať. Aha, krývame. A Get Out, to čo sme akože zabili Billyho, alebo čo? Počkať. Poď, vedáš to. Poď, musíme sa dotrpať na tomu, na tom vodiku. Tému invalidovi, čo má krivú sádku. No a krivú sádku. Ofilmovali často. Hej. Pýcha. No? Ty kokos. Veď otrepali o zem. Prstý šmajzlí. Poďme si poďme, čo? Ešte budú na tom záchode. Hanna, my sme tam trafili, či? Ja už som zabudol, ktoré poschodie to bolo. Ale trafili.
No pohoď, už ako som tuto doprava, tu je kamerový systém. Nahráme si ho. Ahoj, kamera. Nimbus 2000. Ty kokos. A raz inak to, ale on však teraz nás zachráni, ten debil. Poraz, že ho zabijeme, že nám pomáha. Pohoď, už iba kusok. Ale stará mám taký... Hlas počujem, ako keby to fakt bol. Starý Wall Rider, to je úplne divný. Ale no, ale také zle to nie je. Poď. No, už sme tu. Hej! Au! Teda nakoniec do nás vošiel. On ako keby nemohol už byť duchom, tak do nás vošiel, akože zobral sa naše telo. Fuj, neberte mi moje telo, ja mám rád svoje telo. Ja sa to nechápte zle, hej. Ako väčšina mojich kamarátov, všetko čo poviem, predkrúťa úplne na... A oni vedia. Antoine Palter, jaže, Antoine Saint-Exupéry, to sme preberali. Fú. Tak ten konec bol Brutus. Mám si dobré, okej, fuj, zase. No? Čo hovoríte na Outlast? Dobre, ale titulky sme už nebojí pozerať. Dámy a páni, vidíme sa znova na tej istej obrazovke, ako pri prvom parte. Takže tento 9. part je vlastne finál. Fajn, prešli sme ho. Keby sme chceli dať, že old game. Ty prde, dívajte na to. To je začiatok. Male roach. Aha, female. Male zase. Ja neviem, či sme chodili hore dole ako vadný, ale nevadí. Prison block. Administrator block. Saver. Prison block. Administrator block. Ty prde. Outlast je prvá hra, do ktorú som dotočil do konca. Prvá. Fakt, skutočne, Outlast je prvá hra, ktorú som dotočil do konca. A je to dobrá hra a zahral by som sa znova. Keď som ešte hral, aj keď som nevedel, kde to skončí, som plánoval, náš obľúbený výťah, som plánoval urobiť niečo také, že Outlast maratón. Že... Proste budeme bežať, proste, lebo normálne si pozriem tie party, ako to presne bolo, a budem proste utekať, že za aký čas prebehnem celý Outlast. Za aký čas, keď presne budem vedieť, kde utiec, ako sa schovať, čo prebehnúť a tieto všetky veci. No len urobím to iba, ak to vy budete chcieť, inak to vlastne nemá význam, čo to budem robiť sám pre seba. Keby som chcel robiť sám pre seba, tak si kreslím skicári, alebo ja neviem, no. Ty. Áno, un soldo ti, áno, in aria ti, áno, se viene testa, vuol dire che... Tak som vám zlý účest, to je strašné. Tak, ďakujem, že ste si pozreli tento part, tento 9. part a posledný part z hry Outlast. A... Už som sa dávnejšie rozhodol, že keď Outlast dotočím, určite urobím best scenes, najlepšie scény z Outlastu. A ešte popýtam sa, že kto by mi s tým pomohol. Niekto, čo býva blízko a pozerá nejaké moje videá, pozerá. Tak si popýtam, niekto mi vyberú, akože ja nebudem na seba hovoriť, aha, toto bolo vtipné, tu som sa zasmial, toto bolo super, toto bolo trápne, hej, toto úplne divné. Tak to nie, normálne sa ich spýtam a nech mi vyberú party, pasáže, ktorých bolo dobre. Už som sa moc rozkecal. Dámy a páni, ďakujem, že ste si tento part pozreli.
Teším sa na vás v ďalšej hororovej hre, lebo Slendia tiež musím nejako dotočiť a Slendia je aj veľa častí, ale mohla by byť nejaká aj takáto s dejom. Uvidím. Alebo tých Age of Pirates. To je jedno, to sa uvidí, dáme nejaké ankete, nejaké hlasovanie. Ďakujem, že ste strávili ten čas pri tejto hororovej hre. Dnes sme sa spolu mohli báť, spolu sme sa mohli smiať, spolu sme mohli plakať. Hlavne v minulom parte. Dažo, brata Suma zabil Hollow Rider. Každopádne ďakujem a čaute! Bazar.